veľmi ťažko. Ja si pamätám, že sme si počas takýchto zápasov s chalanmi, komentátormi robili všelijaké vtípky. Dohodli sme si, povedzme, slovo. Teraz ma napadlo, že slovo pitoreskný. Mali sme ho čo najviac krát zapojiť do komentára, ale aby to aj malo trochu zmysel. Nemohlo to byť len také samoučelné, že a teraz ma napadlo pitoreskný a už sa to rátalo, nerátalo sa to. A takto sme sa zabávali, aby vôbec ten zápas pre nás bol niečím zaujímavý. Vy ako riešite tieto menej atraktívne zápasy? Boris. Rastík, choď, lebo potom povieš, že veľa rozprávam. Mňa napadlo, že aj odkomentovať jetský zápas je náročné. Hej, v podstate to je tá istá téma. A mne sa to stalo v Pyeongchangu, že ma hodili do tej vody prvýkrát a Palo ma upozornil, že ale dávaj si pozor, lebo v ženskom zápase nemôžeš použiť niektoré výrazy, ktoré úplne bežne používame v tom mužskom zápase. A mne sa niečo také hneď aj stalo. Asi, neviem, či nie hneď aj prvej tretine, že padol gól a ja som to okomentoval a našla dieru medzi nohami. Takže hneď som sa pozrel na Pala, ale ups, sorry. Mal som sa opýtať, toto je to, čo si myslel? To si nemal na tom liste, hej? Pálo, to si mi tam nedal.